Vážený, ano. Mám pre vás dve dobré správy. Prvá je, že nežiaduci Tarkan a Semir už sú za hranicami. Takže čo? Splnili sme si svoju úlohu. Zatlieskajme si! Hurá! Hurá! Mali ich postaviť k múru, šéfe, a zastreliť. Ale no tak, no. Balážiková. Tak nič také strašné ti ten Tarkan zas nespravil, no. Akože mi nič také strašné nespravil, veď ma zneužil, využil. No. Zneužil moju dôveru a moju lásku. Skája, no zaž nevykládaj, zaž také hrozné to nič nebolo, hej. Tak si chodzela každé ráno rozkvitnutá, jak slnečnica, nie? Tarkan vypúšiel žihadlo a ty už ešte bolo tako jak med. A veď o to horšie, veď jej zlomil srdce. No. No tak, Balážikové, ja chápem. Vážený, ja chápem, že niektorých ľudí sa to tento prípad aj osobne dotkol, však Balážikova. Ale policajné pravidlá sú policajné pravidlá. Jednoducho tento prípad už beriem za uzavretý, áno? Dobre. A dosť. Dobre. Šéfe, aká je teda tá druhá dobrá správa? Ozaj. Že prítomnosť teroristov na Slovensku sa jednoducho nepotvrdila. Spravodajské služby vyvrátili túto skutočnosť. Áno. Takže s okamžitou platnosťou vyhlasujem pohov a žiadna pohotovosť. Dobre. Oj, Marošku, znáš co? Normálne, že mi bude mi chybovať toto napätie, hej? Toto napätie, to, za to, že my tvrdé, ostri chlapci od policie, chápeš? Pre nás je nebezpečenstvo, to je živá voda na mlyn našeho života. No, živá voda. To pekne povedal. Ďakujem vám. Šéfko, ja pre vás vždy. Nemáte za čo.